Alter, wie geht das so? Also ich höre jetzt so Videos. Duschka. Ešte v CS-ku si ho musím dať. Tak. Dostal hejtu určite. O, AWP. Dostal hejtu za mňa, je tam krv. Pič! Máš li trafi tým mŕtvým granátom. Ja? Akorát dostanem čo kúpiť. Oni ma trafili všetkými možno. Už som ho tam videl. Koký jebaný. Ten nám ide? 11-2. Nemohol ma vidieť. A strieľa, plasím strieľ. Je tam, je tam. A short, short, short. Aj short, viem. Short down. Na ľavo, na ľavo, Rička. Ja už asi, že? Nikol mi headshot máš. Vyber si. Také skurvené teplo.